Každá krajina, ktorá sa rozhodla, že sa zúčastní výstavy Expo 2015 v talianskom Miláne, sa pri podpise zmluvy zaviazala, že plochu, ktorú si prenajala, vráti v rovnakom stave, ako ju prevzala. Aj preto sa stalo drevo dominantným materiálom na celej výstave. Vidieť ho takmer v každom pavilóne. Niekde už z diaľky, inde ho použili na dobudovanie interiéru. So of course we thought of recycling first, then we came to this idea of reusing the pavilion. Malé kniežatstvo preto nakoniec použilo ako hlavný stavebný materiál niekoľko nákladných kontajnerov. Tie sa dajú nielen ľahko prepravovať, ale aj upravovať. Kontajnery použili aj pri stavbe pavilónu Českej republiky, kde bol spoluautorom projektu mladý slovenský architekt Michal Krištof. To má jednu veľkú výhodu, a to tu, že tento pavilón sa vyrobil vo Vizoviciach v Českej republike, doviezol sa tu, v rekordnom čase sa vlastne zmontoval a postavil a je možné ho potom použiť druhýkrát. A tak sa český pavilón vráti tam, kde ho vyrobili a pár mesiacov po výstave sa zmení na kancelárie. Monacký pavilón naopak pocestuje oveľa ďalej. Collaboration with the Red Cross from Monaco, we find a new destination, a second life for this pavilion, and it will become, yes, a Red Cross center, big one in Burkina Faso. No a kým mnohé krajiny využili v Miláne najmä spracované drevo, tvorcovia rakúskej expozície vo veľkom využili aj živé stromy. Expozícia našich susedov dokonale imituje rakúsky les a táto zelená oáza bude na výstavisku patriť v horúcich letných mesiacoch k tým najvyhľadávanejším. Jej tvorcovia už navyše tiež vedia, čo s ňou bude po skončení expa. All these trees that you see in my background, all the plants will stay alive. So they will find a new home in southern Tyrol at one of Reinhold Messner's mountain museums. Jeden z mála pavilónov, kde drevo nevidieť, je stánok Holandska. Tam sa totiž rozhodli, že svoju krajinu predstavia ako veľký letný festival jedla a zábavy. Je to vlastne jedna obrovská oddychová zóna, kde si vďaka kolotočom prídu na svoje aj deti. Yes, well, of course the things were made especially for the expo, but we can reuse them for other festivals. After the expo is over in Holland. Kontajnery využilo vo svojom pavilóne aj Holandsko. Tie však po skončení výstavy vrátia do Rotterdamského prístavu, kde budú slúžiť svojmu pôvodnému účelu. Z Milána, Ivan Janko, RTVS.